o chamtivom psovi. Na okraji dediny si mesiar postavil malý obchodník. Okolo neustále pobehoval hladný pes a čakal, či sa mu so zvyškou niečo neude. Raz našiel veľkú kosť a radosne s ňou uháňal k lesu, že si konečne zaženie hlad. Prebehol po podrad vysokých topoľov a zamieril s úlovkom k rieke. Ako tak stál na nízkom brehu, zahľadil sa do prúdu a zbadal v ňom svoj obraz ako v zrkadle. Psovi nenapadlo, že v rieke sa odráža on sám. Myslel si, že oproti nemu stojí druhý pes a tiež má v papuli veľkú šťavnatú kosť. Zamyslel sa a povedal: "Lepšie by som si pochutil, keby som mal obe kosti. A hneď by som zahnal ten ukrutný hlad, čo ma mučí." Ten neznámy pes, čo sa na ňa z rieky pozeral, však držal kosť rovnako pevne v papuli, ako on tú svoju. Zavrčal na výstrahu, že chce o kosť bojovať, ale odraz na riečnej hladine mlčal. Pes sa nazlostil, rozbehol sa a s mohutným štekotom skočil do rieky, že tomu druhému kosť uchmatne. V tom okamihu však odraz hladiny zmizol a pes sa ocitol sám v studenom riečnom prúde. Obzeral sa okolo seba, či tam protivníka nenájde, a až vtedy zistil, že mu kosť papule vypadla a odplávala dolu riekou. Márne ju hľadal, márne snoril, plával hore dolu po prúde, kosť už nenašiel. Chamtivý pes chcel mať kosti dve, no tak tomu nezostala ani tá jedna a musel ísť ten večer spať s prázdnym bruchom. Po naučenie: chamtivo sa v živote nevypláca. Ak sa vám nahrávka páčila, budem rada, ak dáte palec nahor a pridáte sa k mojim odberateľom.